Útulok pre psov prešiel úpravami a ďalšieho ešte čakajú. Útulok pre psov prešiel od 1. júna pod správu mesta, ktoré v súvislosti s touto zmenou založilo občianske združenie Žiarsky Chopáč. O psíkov odchytených na území Žiaru sa starajú zamestnanci mesta. Hneď od začiatku začali s veľkým upratovaním, povyhadzovali nepotrebné veci a vyčistili a vymalovali, čo sa dalo. Počas jesene sa pustili do ďalších prác. Postupne sme začali rekonštrukciou pletiv, ktoré sme ošúchali, namalovali na novo, aby boli hygienicky nezávadné. Ďalej sme omietli steny, ďalej sme ich namalovali, namalovali sme podlahy, aby boli hygienicky nezávadné, ďalej sme nalakovali búdy, aby pekne vyzerali a psíky sa teraz majú ako v raji. Robili ste aj také nejaké rekonštrukcie okrem tohto malovania? Áno, robili sme aj rekonštrukčné práce, kde sme obložili karanténu novými obkladačkami, takisto sme ju vymalovali. Vylepšením prešiel aj výbeh pre psíkov. Zasadili sme nové stromy, za čo vďačíme mestu Žiar nad Hronom a technickým službám, ktoré nám to zasadili. Koľko je momentálne v útulku psíkov? Momentálne máme v útulku 7 psíkov, z čoho 6 sú vlčiaci, 6 vlčiakov a z toho jeden je taký malinký. Takýto stav bol minulý týždeň. V nedeľu večer pribudla malá Yorkshireka a slečna malého špica. Obidve boli v nie najlepšom zdravotnom stave, boli vychudnuté, zranené a zablšené. Takže ich čaká veterinárne vyšetrenie a liečba. Majiteľ starostlivosť o ne trestu hodne zanedbal a pretože nemali ani obojky, ani čipy, po rekonvalescencii im budú hľadať tie najlepšie domovy. Združenie zároveň hľadá ich pôvodného majiteľa, aby podal trestné oznámenie za zanedbanie starostlivosti. Okrem toho 8. novembra prijali do útulku Border Collie, ktorá bola ale v dobrom stave, takže je predpoklad, že sa iba stratila. Keďže sa začala zima a v útulku je chladno, psíky potrebujú aj našu pomoc. No momentálne potrebujeme deky, staré uteráky, krmivko pre veľké psy a pre aktívne psy. Medzi aktívne psíky patrí aj Ralf, ktorý veľmi zle znáša koterec a tak často beha sám vo výbehu, kde rád aportuje. Podľa slečny, ktorá ho venčí, je Ralf aniel, len mu niekto nesprávnym prístupom zlomil krídla, ale všetko sa dá vyliečiť. Potreboval by jedného človeka alebo pokojnú rodinku, ktorá mu ukáže, že život nie je zlý. Každopádne je Ralf poslušné zlatičko, ktoré sa ukážkovo vozí v aute a na človeka sa rýchlo naviaže, hovorí dobrovoľnička. Avšak nielen pre týchto psíkov chcú zamestnanci stále zlepšovať podmienky ich pobytu v útulku. Ďaká peniazom od mesta ich čakajú ďalšie zmeny. Ďalej nás čaká rekonštrukcia fasády, obnova elektriky, osvetlenie budeme mať nové. Na jar budúceho roka má Združenie Žiarsky Chopáč naplánované nové akcie, aby sa postupne znižoval počet zanedbaných a túľavých psíkov. Chystáme sa urobiť aj veľký kastračný program pre časť Cortina a samozrejme budeme kastrovať aj iné psíky, ktoré sa budú túlať po meste. Plánujeme to už od budúceho roku, musíme sa samozrejme poriadne rozbehnúť, všetko naplánovať, aby to bolo tak, ako to má byť. Budeme chodiť do osady a budeme kontrolovať ich zdravotný stav, ich podmienky. Pokiaľ sa nám nebude zdať, že psík žije v hodných podmienkach, tak bude odobratý podľa zákonu. Psíkom môžeme pomôcť my všetci, nielen dekami, granulami či finančne. Poteší ich, ak ich prídeme vyvenčiť a pohrať sa s nimi. Ak plánujete do rodiny psíka, skúste si najskôr zobrať niektorého do dočasnej opatery. Tak najlepšie zistíte, či starostlivosť o ňoho zvládnete a či je to ten správny parťák práve pre vás. A keďže sa blížia Vianoce, kedy mnohí kupujeme psíka ako živý darček pod stromček, pripomíname heslo všetkých útulkov. Nekupuj, adoptuj. Aj v Žiarskom Chopáčovi čakajú napríklad aj takíto malí krásavci.